Predstavte si okuliare, ktoré dokážu natáčať video, fotografovať, telefonovať, prehrávať hudbu, prekladať cudzie jazyky a dokonca komunikovať s umelou inteligenciou. Znie to ako sci-fi? Dnes sa pozrieme na AI okuliare Astraux s aplikáciou iMiki AI a zistíme, či ide o budúcnosť technológií alebo len ďalší gadget, ktorý po týždni skončí v zásuvke. Na prvý pohľad vyzerajú ako obyčajné slnečné okuliare, v skutočnosti sa však vnútri skrýva kamera, reproduktory, mikrofóny a umelá inteligencia. Okuliare spolupracujú s aplikáciou iMiki AI, ktorá prináša hlasového asistenta, AI Vision a dokonca aj preklad v reálnom čase. Poďme sa pozrieť, ako fungujú v praxi. Spracovanie ma príjemne prekvapilo. Napriek množstvu technológií okuliare nepôsobia ako akási futuristická hračka. Na hlave sedia pohodlne a ani po dlhšom nosení ma nejako výrazne netlačili. Najväčšou výhodou je, že na prvý pohľad väčšina ľudí vôbec netuší, že ide o inteligentné okuliare. Ovládanie prebieha pomocou dotykovej plochy na pravej strane. Nájdeme tu gesta pre hlasitosť, prehrávanie hudby, telefonovanie aj ovládanie kamery. Nebudem sa mu venovať podrobne, pretože po pár minútach používania je úplne intuitívne. Začneme fotografiami. Kvalitou sa samozrejme nemôžu porovnávať s moderným smartfónom alebo fotoaparátom. Napriek tomu dokážu zachytiť momenty, ktoré by ste inak nestihli odfotografovať. Video je pre mňa oveľa zaujímavejšie. Pohľad z perspektívy vlastných očí vytvára veľmi prirodzený a autentický zážitok. Práve tu vidím najväčší potenciál týchto okuliarov. Napríklad sa dajú využiť pre vlogovanie, cestovanie alebo backstage zábery počas fotenia a natáčania. Jednou z hlavných funkcií je hlasový AI asistent. Stačí položiť otázku a okuliare odpovedia podobne ako známe AI chatboty. Pýtal som sa hlasového asistenta napríklad tieto otázky: aké je hlavné mesto Austrálie, alebo kto bol Milan Rastislav Štefánik. Asistent poskytol informácie prostredníctvom hlasu a aj chatu. Funguje jednoducho. Aktivujete ho hlasom s volaním Hey iMiki, on vám odpovie I am here. No a spýtate sa ho, na čo chcete. Napríklad, keď ste v Prahe na metro stanici Andiel a chcete ísť smerom na Černý most, tak sa ho spýtate, kedy vám ide najbližšie metro. A tu je ukážka, ako funguje. Hej Miki. I'm here. Aké bude zajtra počasie? Zajtra bude slnečno s maximálnou teplotou okolo 39 stupňov Celzia a minimálnou teplotou 20 stupňov. Vlhkosť vzduchu bude nízka. Približne 23%. Vietor bude mierny, bez silných nárazov. Celkovo nás čaká veľmi teplý a suchý deň. Hej Miki. I'm here. Aké je hlavné mesto Slovenska? Hlavné mesto Slovenska je Bratislava. Toto je funkcia, ktorá mňa osobne zaujímala najviac. AI Vision umožňuje umelej inteligencii vidieť presne to, čo vidíte vy. Môžete ho aktivovať kľúčovým slovom iMiki alebo stlačiť inteligentné tlačítko. Na otázku typu čo vidíš pred sebou, na čo slúži tento predmet, čo držím v ruke a podobne, vám bude AI generovať odpovede, musíte však byť v aplikácii v režime AI. Práve táto funkcia odlišuje AI okuliare od obyčajných Bluetooth okuliarí. Funguje celkom spoľahlivo a teda ide o naozaj veľmi zaujímavý pohľad do budúcnosti. Veľkým prekvapením pre mňa bola podpora slovenčiny. Okuliare ponúkajú režim 1:1 aj simultánny preklad. Inými slovami môžete komunikovať s kýmkoľvek obdobne ako s inými prekladajúcimi aplikáciami. Alebo počúvať cudzojazyčného rečníka napríklad na YouTube v angličtine a máte preklad. Preklad nie je okamžitý, ale na bežnú komunikáciu pri cestovaní môže byť skutočne užitočný. Okuliare fungujú ako bezdrôtový headset. Počas telefonovania som druhú stranu počul bez problémov a aj druhá strana počula čisto mňa.
Rovnako zaujímavé je aj počúvanie hudby cez otvorené reproduktory. Stále vnímate okolie, ale zároveň počujete prehrávaný obsah. Výdrž batérie závisí od spôsobu používania. Ak používate kameru, AI asistenta a preklad, energia ubúda pomerne rýchlo. Naopak, pri bežnom počúvaní hudby vydržia podstatne dlhšie. Po niekoľkých dňoch používania môžem povedať, že nejde len o obyčajné slnečné okuliare s reproduktormi. Najviac ma zaujímala kombinácia kamery, AI Vision a prekladu. Nie všetky funkcie sú dokonalé, ale stále vidno, že ide o pomerne novú technológiu. Napriek tomu ponúkajú pohľad do budúcnosti, ktorá je bližšie, než si mnohí myslia. Ak vás zaujímajú nové technológie, cestovanie alebo tvorba obsahu, AI okuliare Austraux rozhodne stoja za pozornosť. A teraz mi napíšte do komentárov, či by ste si kúpili takéto AI okuliare, alebo je to podľa vás iba technologická hračka.